Základná škola na ulici Kapitána Nálepku sa stala dejiskom okresného kola olympiády z chémie, ktorá sa odohrávala už po jubilejný 60. krát. Svoje vedomosti z chémie si preverili žiaci zo 7 základných škôl Novomestského okresu. Vítam vás na 60. ročníku, ja som si to aj overovala. Takže máme úžasné jubileum a dúfam, že počas tohto jubilea budete aj vy úspešní a šťastní, tak ako je asi aj chemická olympiáda, že vôbec žiaci stále majú záujem a chcú sa zúčastňovať. Tohtoročná chemická olympiáda je tak trochu zameraná na časticové zloženie látok, čo sú neutróny, protóny, elektróny, aby decká vedeli. Potom sa ďalšia časť týka vlastne tvrdosti vody, čo je uhličitan vápenatý a všetky jeho zlúčeniny. A žiakov máme z 8. a 9. ročníkov. Žiaci, ktorí sa do olympiády zapojili, museli ukázať svoje teoretické vedomosti a takisto i praktické zručnosti. Chemická olympiáda sa vždy skladá z teoretickej a praktickej časti. V teoretickej časti riešia úlohy, píšu chemické rovnice, počítajú. Praktická časť je prax, v ktorej pripravujú nejakú chemickú látku a dokazujú chemickú látku, ktorú pripravili. A tento rok, ako som povedala, pripravujú uhličitan vápenatý a budú dokazovať jeho soli. No a traja najlepší a najšikovnejší žiaci budú reprezentovať Novomestský okres na krajskom kole, ktoré sa bude odohrávať v Novákoch. Držíme palce. David Svitač, Televízia Pohoda.